určené do našich vôd, do našich veľmi komplikovaných terénov, ktoré máte všade tu na okolí Prešívca. A tak som bol veľmi rád, že môžeme aj túto žiadosť vyplniť. Prešívec je dlhodobo známy veľmi aktívnymi dobrovoľnými hasičmi. Pre nás sú dobrovoľní hasiči naozaj veľmi výnimoční, najmä tým, že všetko to, čo robia vo voľnom čase. A tak vlastne výnimočným spôsobom doplňujú profesionálnych hasičov v časoch, kedy kríza, kalamita, prírodná katastrofa prekračujú medzi schopnosti profesionálnych hasičov a bez dobrovoľných hasičov si nevieme predstaviť ich pomoc. V Prešívci pred 5 rokmi sme odovzdali ako medzi prvými obcami nové prvozásahové vozidlo Iveco Daily. A teraz nás požiadali prešívskí hasiči, že potrebujú ešte terénne vozidlo Tatru 148 do lesov. My sme tieto autá nechali pred niekoľkými rokmi kompletne zgenerálkovať, urobiť úplne nové nadstavby, pretože dnes na trhu nedokážete kúpiť auto, ktoré dokáže odviesť takéto množstvo vody, 6600 litrov, do lesa na terénnom podvozku. Jednoducho sa také auta proste prestali vyrábať. A my takisto u profesionálnych hasičov sme nevedeli, ako ich presne ponahrádzať, preto sme ich všetky zgenerálkovali. Tá rekonštrukcia znamená kompletnú obnovu so zárukou so všetkým, takže majú tie auta pred sebou ďalších 30 rokov života. A preto sme chceli, aby mali obidve veci k dispozícii v Prešívci, lebo je tu veľmi výnimočný hasičský zbor a sú veľmi šikovní chlapci zanietení do práce. Je to určite veľmi dobrý pocit, nakoľko takéto monštrum bude stáť u nás v garáži a teraz s istotou už môžem povedať, že naša zásahová jednotka ako aj dobrovoľný hasičský zbor obce je na mimoriadne vysokej úrovni, čiže môžeme zasahovať kedykoľvek a kdekoľvek. Je to veľká pomoc pre obec, síce už máme jedno auto, ktoré sme dostali v roku 2010 od ministerstva vnútra. Samozrejme aj naša obec podporuje dobrovoľný hasičský zbor, sme zriaďovateľom toho zboru a všetky výdavky financujeme.